Ahoj priatelia, volám sa Peťo, vítajte na mojom kanáli, ktorý bude v podstate o tom, ako s rôznymi cvikmi bojovať proti bolestiam a žiť zdravý život. Ja sám som mal dlhú dobu bolesti chrbta, bedrového kĺbu, chodil som po doktoroch, po fyzioterapeutoch. Nič moc nepomáhalo, až nakoniec som začal teda každý deň cvičiť. A kľúč je v tom začať postupne, začať 5-minútovými cvičeniami, až potom sa to v podstate stane rutina a človek začne už to cvičenie vyhľadávať sám. A v podstate teraz môžem povedať, že už žiadne bolesti chrbta skoro nemám, ani bolesti klbov. A väčšina tých fyzioterapií a cvičení je založená na joge. Takže aj keď nebudeme úplne praktikovať iba jogu, veľa tých cvičení bude založených na joge a v podstate aj také rehabilitačné cvičenia. Ja som mal bolesti hlavne v hornej časti chrbta, ale niekedy som mával aj v dolnej po mesiace. Aj keď som bol malý, tak som mal skoliózu. Možno aj z tohoto plynie, že som náchylnejší. Tak pôjdeme postupne po rôznych častiach tela, svalov. Není to niečo, čo by malo nahradiť doktorov alebo fyzioterapie. Pokiaľ k tomu máte prístup, tak samozrejme to. Akurát, že v mojom prípade to bolo tak, že doktor fajnový, snažil sa pomôcť, ale on tam má závažné prípady a na mňa mal 3 minúty. Takže pokiaľ mu tam niekto príde, mám bolesti chrbta, tak ma proste poslal na fyzioterapiu. A to asi 3-krát, Nehovoriac o tom, že na termín som čakal 4 mesiace. A u fyzioterapii podobne, takže tam to ide rýchlo, takže nakoniec ja som sa to naučil kúpu vecí, ale potom som sa musel samovzdelávať, no a to, čo som sa naučil, v podstate mne osobne pomohlo proti bolesti. No a teraz by som to chcel v podstate poslať ďalej, rozšíriť cviky, pokiaľ ste v podobnej situácii, môžete cvičiť. Ja som bol už v podstate na tom tak, že keby mi niekto povedal, že balet mi pomôže, tak by som robil balet. Ležať v bolesti není najväčšia sranda, takže tí, čo to máte, tomu rozumiete. Ja som bol už ochotný robiť všetko, aby tá bolesť odišla. Po mesiacoch cvičenia to pomohlo. No a vám to dúfam, že tiež pomôže. Od zajtra začínajú videá a dúfam, že sa uvidíme ďalej. Tak zatiaľ.